Námestie SNP, jedno z hlavných námestí v Bratislave, nachádzajúce sa v centre Starého mesta. Na tomto námestí sa od 22. novembra 1989 konali masové demonštrácie, inak nazývané aj mítingy proti komunistickej strane a na podporu požiadaviek verejnosti proti násiliu a študentského hnutia. Práve tu sa stretávali 10 000 ľudí. Námestie SNP bolo skutočným epicentrom nežnej revolúcie na Slovensku. Pre preplnené námestie bolo počas revolučných dní typické štrnganie kľúčmi, spievanie hymny nežnej revolúcie, teda pesničky Slúbili sme si lásku a unikátna atmosféra ľudskej súdržnosti a priateľstva. Na revolučnej tribúne sa striedali nielen predstavitelia verejnosti proti násiliu, ale aj zástupcovia iných profesí. Vystúpili na nich Alexander Dubček či Karel Kryl, ale aj zástupcovia robotníkov či Zboru národnej bezpečnosti. Na námestí SNP sa v súčasnosti nachádza pamätná tabula pripomínajúca udalosti novembra 89. Spodná časť námestia sa nazýva Námestie nežnej revolúcie. A ty si nezabudni pozrieť aj ďalšie miesta spojené s novembrom 89.